prínos teda v oblasti vedy, výskumu, ale inovácií to prináša pre vás? Takáto vysokovýkonná výpočtová infraštruktúra, ktorá sa skladá samozrejme z hardwarových častí a softwarových častí, umožní vedcom a výskumníkom oveľa rýchlejšie a efektívnejšie spracovať obrovské množstva výskumných dát, simulovať mnohé pokročilé procesy v mnohých oblastiach vedy a výskumu, ale samozrejme umožní aj spracovať pri týchto vysokorýchlostných výpočtoch obrovské objemy dát, ktoré sú generované pri špecifických výskumných úlohách, najmä interdisciplinárnych úlohách, a to využitie je naozaj veľmi široké. Čo je také špecifické na tom klastri, ktorý sa buduje práve u vás na Technickej univerzite v Košiciach? Čo bude obsahovať a čo všetko prinesie užívateľom? V prvom rade klaster je taká základná podmienka preto, aby mohol fungovať určitý ekosystém. Veľmi vítame tú iniciatívu urobiť na Slovensku takéto klastre na západe a na východe a nejakým spôsobom prepojiť a podporiť tú regionálnu infraštruktúru. Existencia takejto infraštruktúry v regióne znamená pomerne veľký potenciál na zvýšenie konkurenčnej schopnosti nielen vedcov, výskumníkov, ale samozrejme aj priemyslu a firiem. Čo sa týka možno špecifickosti tejto časti na východe Slovenska, okrem teda základných výpočtových kapacít, univerzálnych a aj akceleračných, ktoré vlastne môžu slúžiť na podporu mechanizmov alebo teda riešení na báze umelej inteligencie, bude v Košiciach budovaný aj tzv. Kvantový simulátor. To znamená špecifická oblasť založená na kvantovom počítaní, ktorá násobne rýchlejšie umožní práve či už vedcom alebo výskumníkom a inovátorom spracovávať dáta.